Už idu. Vlaky, už idu. Ocino! Nebláz, nepočuje ťa. Nenatáčaj ešte. Nenatáčam. Tak. Zapínam natáčanie. Ja ti poviem. Už som zapol. Už som zapol. Už mám zapnuté dávno. Natáčanie. No zapnuté už mám. Haló, kde ste? No už ide Vojto. Už ide Vojto. No? Hej, videl. Dobre, choď preč, lebo idú kombajny. Počkaj, nechaj. Ale no kde ty? Počkaj, no kde? Hej, kde si? Natka, sorry, bo. Dobre, teraz buď. Už idú! Ešte nie. Mama, ty my sme si inou cestou. Inou. Hej. Takou. Ja viem. A máte skoro sme ešte? Ešte do cesta skoro. A sme... Skoro sme ešte... Ticho. Ticho, musíš teraz udělat. Kika, už idú. Počujem ich. Natoč si. No to ten. Natáčam už. Ticho. Už ide. Ticho. Ticho, mama. Aj Jolanda už počujeme. Ticho. Jaký vágý vidíš, jo? Mhm. Máka mi autom. Už idú. Dobre, buď ticho. Nebľakať, hej, nebľakať. Nebľač. Už idú. Nebľač. Ja sa to snažím držať. Uvidíme ako. Počkaj, ja držím. Pozri sa, jaký vágý, dobre? Na čo? Nechaj mi, nedrž. A pozri, jaký vágý. Nebľač si. Jaký vágý? Ja ti hovorím, nebľač. Jaký vágý? Dosť mi je pomaly. Dosť mi je pomaly. To sú čo, kombajny? Ja, že pôjde prvý tukán, ale že zase prvý. To nie len nám za to využívať, vlastne.